Čaute, zdravím vás pri novom tutoriáli na takú petardu. Neviem, či ako to vybuchne, bo toto je začiatok. Som si to predpripravil. Prvé, čo budete potrebovať, je lepiaca páska, tak normálne priesvitná, pušný prach. Potom takýto kúsok papiera, to je nejako takto, ako váš ukazovák. Potom nejakú šňúru, slámku a štupeľ od Fixky, ešte nožnice, kúsok servítky a alobal, ale nemusí byť. Tak, prvé čo spravíme, zoberieme si tento kúsok. Približne to môže byť 4-3 cm. Takto, 4-3 cm a nejakých 5 cm či 10. Tak. Teraz si zoberieme tento štúpel od Fixy, dáme ho sem, takto, aby nám trošku vyčnievalo. A zoberieme si kus lepiacej pásky a dáme ho takto na koniec, aby ste to potom mohli zalepiť. Tak zoberieme si tento kúsok, takto to urobíme, zošúľame takto. Tak. A teraz zalepíme. Tak silno. Teraz, ako tuto vám máte, takto to dať, musíte ten papier dať dovnútra, aby vám to nešlo niekde preč. Potom si zoberiete ďalšiu lepiacu pásku a teraz to dáte takto tuto hore. Takto. A teraz to takto zalepíte. Tak. Teraz si zoberiete ďalší kus pásky. A teraz to zalepíte takto. Ja viem, nie je to nič moc. A ďalší kúsok pásky a zalepíte to takto. A ešte si zoberiete jeden kus pásky a zalepíte to takto, aby sa vám ten papier nehýbal. Oh shit. Ako sa mi poslala páska, nevadí. Tak nejako takto. Potom si zoberieme hociaký kúsok slamky, shit. A dáme to tuto takto. A zoberieme nožnice a odstrihneme to o tak milimeter od vrchnáčiku. Dobre. Vyzerá to teraz nejako takto. No. Teraz čo ideme spraviť je pušný prach. Takže, zoberieme si pušný prach a toto spravíme. To si spravíme s papierikom, sa nám to dobre sypalo. Tak, zoberieme si pušný prach. Niekoľko tam ide, ale aspoň cez 3 gramy to môže byť. Teraz si zoberiete pušný prach a takto to tam sypete. Opatrne, že sa vám toto vysype. Takto. No. Ešte kúsok. Ešte kúsok. No, to som asi prehnal, nevadí. Do prdele. Nasypal sa mi pušný prach. Nevadí. Sakra. By som to mal držať takto, čo? No, ešte kúsok pušného prachu. A potom nasleduje knôt. A potom to zapcháme servítkou, všetko vám ukážem. Tak.
nasypeme pušný prach. Dobre, to by malo byť nejako takto. Teraz si zoberiete knot. Takto. Odstrínite. Tak. Zoberiete knot a dáte to takto, ponoríte do pušného prachu. Teraz si zoberiete servítku, ale fakt málo veľmi málo. Taký malý štvorček z kraja, aby ste to mohli vidieť. Tak, nejako takto. Skúsite tam tú servítku napchať. No tak, ja si pomôžem. Kľudne si zoberte nejaký špendlík alebo niečo také. Tak. To mi dúfam, že drží. Teraz to vyzerá nejako takto. Ešte tam dáme kúsok servítky. Tak. Pardon, musel som sa umyť. Tak zoberete si toto a dáte tam kúsok servítky. Ako takto. Dáte to tam. Ak vám niečo zvýši, tak to trínite. No, toto je dobré. No, teraz zoberieme pásku. A zalepíme to takto dookola. Teraz si zoberiem ďalšiu pásku, zase dookola. Tak. A teraz si vezmeme takto pásku a zalepíme to takto. No. Teda je hotová. Teraz, ak chcete alobáne, si zoberiem. To je krajšie. To nejako. Tá petarda bola tak. To približne. Teraz si zoberiete petardu. Ukážem tu takto. Takto si to zrolujete. Tak. Rolujete. Tak teraz to vyzerá nejako takto. Zoberete si ďalší kúsok lepiacej pásky a zalepíte ten alobal, aby sa vám to neodlepilo, alebo no, aby vám ten alobal nezišiel dole. Tak. Teraz to takto zalepíte zhora. Teraz takto od stredu. To takto. To držalo. A takto ešte nakoniec. A čo máte toto? To môžete odstrihnúť. A petarda je hotová.
Takže ja sa s vami lúčim. V najbližších dňoch, čiže zajtra to pôjdem odpáliť. Tak natočím vám video. Takže majte sa. Čaute.